Určite to veľmi dobre poznáte. Akurát keď sa konečne odvoláte k štúdiu a je najvyšší čas začať, prídu na vás mdloby, nechuť, nemôžete sa koncentrovať, žiaden trik už nezaberá. No a termín skúšky? Tak ten sa rýchlo blíži. Čo teraz s tým? Ach, čo s tým? Potrebujem niečo, čo mi zlepší koncentráciu. Ale predsa je tu ešte jeden nápad. Mám tu predsa novinku, Jump!